Dobrý deň, vítam vás na webinári o nástrojoch, tipoch a doporučeniach, ako si nastaviť bezpečné digitálne prostredie pre naše deti. Tento webinár vám dá taký prvý vhľad do niektorých technologických možností, ktoré vám pomôžu dohliadnúť na online aktivity vašich detí. Deti sa dnes pohybujú na internete niekedy ako neriadené strely a online priestor, niekedy aj rodičia im to jednak dovoluje, ale zároveň to má aj nejaké negatívne dopady. Úplne rozumiem tomu, že rodičia nedokážu ustriehnuť každý klik svojich detí na internete. Avšak pomocou nástrojov, ktoré si dnes predstavíme, sa môžeme aspoň o čosi priblížiť k tomu, ako deti chrániť pred následkami nesprávnych kliknutí. Dáme si pár tipov, ako si v rodine osvojiť bezpečné digitálne návyky. Webinárom vás prevediem ja, volám sa Soňa Petružilová, som niekoľkoročná certifikovaná trenérka Google, ale hlavne maminka detí, ktoré sa práve začínajú pohybovať v online prostredí. S čím vám dnes pomôžeme? Naučíme sa stanoviť si základné digitálne pravidlá pre celú rodinu. Nie len pre deti, ale asi aj pre rodičov a možno starých rodičov. Naučíme sa nájsť a spravovať obsah vhodný pre celú rodinu, tak, aby sa to nemiešalo. Aby deti nemali možnosť vidieť to, na čo sa dívajú rodičia. A naposledy sa naučíme chrániť si súkromie a bezpečie vašej rodiny v online prostredí. Myslím, že väčšina rodičov ešte nevyrastala v takej neobmedzenej prítomnosti online dát. Pokrok moderných technológií je pre deti a mladých ľudí síce nesmierne pozitívny, avšak predstavuje to nové výzvy nielen pre nich, ale aj pre nás rodičov. To, ako sa na internete bezpečne pohybovať, niekedy nevieme ani my sami. Sme teda prvá generácia rodičov, ktorým pribudla táto nová úloha. Predstaviť online svet našim deťom a od malička ich učiť bezpečné a zdravé digitálne návyky. Naučiť ich byť v online obozretnými a využiť internet pre svoj rozvoj, prácu, schopnosť spolupracovať a samozrejme k možnosti zmysluplnej zábavy. Poďme si nastaviť pár pravidiel, ktoré budete zdieľať vo vašej rodine. Pozrieme si niektoré nástroje, ktoré vám pomôžu mať väčšiu kontrolu nad tým, ako trávia čas vaše deti na internete a pritom im umožníte pohybovať sa v online prostredí. Odpovedzte si na otázku. Ako s vašimi deťmi v súčasnosti pristupujete k času strávenému pri obrazovkách? Ste tam s nimi, dívate sa, bavíte sa o tom, čo vidíte, alebo ich necháte plávať v online úplne bez dozoru? A ako ste na tom vy s časom stráveným pri obrazovke? Určite si vo svojich odpovediach nájdete dosť pozitívnych vecí, ale nájdete aj niektoré negatívne. V dnešnej dobe sú hlavné pozitíva tie, že deti mohli vďaka internetu pokračovať vo svojom vzdelávaní. Prípadne ste zostali v spojení so svojou rodinou alebo priateľmi, aj napriek tomu, že sa s nimi nemôžete osobne stretávať. Jedným z hlavných negatívnych dopadov na vaše deti je to, že čas strávený pred obrazovkou môže mať negatívny dopad na ich spánok. Spánkový cyklus je ovplyvnený modrým svetlom z obrazoviek. Prinúti tak mozog myslieť si, že je stále deň a prináša to problémy so zaspávaním. Nedostatok spánku, prípadne nekvalitný spánok, môže podporiť u vašich detí antisociálne chovanie, prípadne priniesť nejaké zdravotné problémy. Zároveň tu môžu existovať obavy, že deti kvôli tomu, že vysedávajú pred obrazovkami, trávia menej času vonku a so svojimi rovesníkmi. Niektorí z vás v rodinách s týmto bojujú, iní možno nie, ale tu je pár nástrojov, ktoré vám pomôžu. Je na vás, ako dlho budú vaše deti tráviť čas pred zariadením. Avšak ak chcete, sú to možnosti, ktoré vám pomôžu nastaviť si časové limity. Nie všetky online aktivity sú rovnaké. Posúďte sami, koľko času venujete jednotlivým online aktivitám. Vďaka tomu, čo vaše dieťa pozerá, hrá alebo učí sa, môžete nastaviť vhodné množstvo času stráveného pred obrazovkou. Vďaka digitálnej ére je zdieľanie informácií online veľmi jednoduché. Prostredníctvom telefónov, sociálnych sietí sa dokážeme spojiť s našimi rodinami a priateľmi. Zároveň však veľmi rýchlo môžeme zdieľať nevhodné osobné údaje. Doslova na jeden klik. Vytvorenie pravidiel týkajúcich sa zdieľania pomôže vašej rodine lepšie spravovať informácie, ako sú napríklad fotografie alebo súkromné údaje v online prostredí.
Poďme sa teda pozrieť na nástroje, ktoré nám pomôžu ustrážiť čas a obsah zdieľaný našimi deťmi. Family Link je nástroj, ktorý dáva rodičom podporu pre bezpečný pohyb detí na internete. Je dôležité si ale uvedomiť, že tento nástroj nie je nejaká online vychovávateľka. Môže rodičom pomôcť, mať to trošku pod kontrolou, ale nesupluje rodičovskú výchovu. Family Link pomáha rodičom spravovať Google účet a Chromebook alebo zariadenie s Android systémom ich detí, aby mohli určovať základné digitálne pravidlá, ktoré fungujú v ich rodine. Family Link vám pomáha k spravovaniu aplikácií, ktoré vaše dieťa používa. Kedykoľvek počas dňa dočasne uzamknúť zariadenie vášho dieťaťa. Nastaviť limity pre čas strávený pri obrazovkách, prípadne na diaľku uzamknúť zariadenie vášho dieťaťa. Ja osobne mám veľmi rada, keď si môžem nastaviť čas, ktorý je vhodný pre deti na spanie. Nastavte si čas, ktorý si určujete, kedy má ísť dieťa spať, a v ten moment sa v podstate vypne zariadenie vášho dieťaťa. Predídete tým tomu, že vaše dieťa si zoberie svoje zariadenie do postele a snaží sa tam ešte dívať na chat alebo YouTube, prípadne hrá nejaké hry. Takisto je výborná funkcia domáce úlohy. Okamžite uzamknite zariadenia, aby sa mohli deti sústrediť na aktivity alebo študovanie. Môžete sa rozhodnúť na vhodnej dĺžke času pre vaše deti na základe toho, čo pozerajú, čo sa hrajú alebo čo sa učia. Použite aktivitu aplikácie vo Family Link, aby ste videli, ktoré aplikácie vaše dieťa používa najviac. Stanovte si podmienky týkajúce sa zdieľania. Naučte svoje deti, čo je to digitálna stopa. Každý klik na internete necháva za sebou stopu. Na internete sa ťažko hľadá súkromie, tak ako ho poznáme v normálnom živote. Každá aktivita je zaznamenaná. Skúste si tak urobiť jednoduchý test. Zadajte si do vyhľadávača svoje meno. Možno budete prekvapení, ako informácie o vás v online prostredí sú. A ako druhý bod, zadajte do vyhľadávača meno svojho dítka. Možno vás prekvapí, že sa veľmi ľahko dozviete, na aké krúžky chodí, kedy vyhral zápas vo futbale alebo v hokeji, prípadne vyhral nejakú súťaž. Možno tam nájdete fotky. Vysvetlite svojim deťom, prípadne iným členom rodiny, aké to môže mať negatívne dopady. Pomôžte znižovať sociálne porovnávanie. Uistite sa, že vaše dieťa vie, že to, čo kamaráti zdieľajú online, je len výsek reality. A zvyčajne je to tá najlepšia časť. Zlatý klinec. Pripomínte im, že všetci majú niekedy nudné, smutné alebo trápne momenty, ktoré určite nezdieľajú. Obraz človeka na sociálnych sieťach je v podstate taký ideálny obraz toho, ale určite málo kedy vypovedá o tom, aký človek naozaj je. Vysvetlite im, že sú veci, ktoré by sa zdieľať nemali. Dobré i zlé novinky sa po internete šíria rýchlo. Bez prezieravosti sa deti a tínedžeri môžu ocitnúť v nepríjemných situáciách, ktoré môžu mať trvalé následky. Ak sa chcete dozvedieť viac o ochrane alebo digitálnej stope, sociálnom porovnávaní, pozrite sa na tento odkaz a nájdete tam veľmi veľa odkazov, ktoré vám pomôžu. Tak ako učíme deti správanie sa v reálnom živote, mali by sme ich učiť aj to, ako sa chovať v online prostredí. Ukážte svojim deťom, aké správanie od nich očakávate v online prostredí, a snažte sa ho dodržiavať. Hovorte s nimi o online šikane, ktorá je veľmi bežná a stretávajú sa deti v nej v rámci svojich rovesníkov. Je dôležité, aby deti vedeli, čo majú robiť, keď sa v online šikane vyskytnú. Komunikujte spolu o sile pozitívnych správ na internete. V tejto časti si demonstrujeme, kde nájdeme nástroje, ktoré sa dajú použiť na pomoc pri filtrovaní a kontrole toho, čo je možné vidieť v online prostredí. Poďme si podľa jednotlivých levelov prejsť úrovne ovládacích prvkov. Family Link vám umožní nastaviť si zariadenie detí tak, aby ste dostali len bezpečný obsah do ich zariadení. Family Link poskytuje funkcie na hľadanie a spravovanie obsahu vhodného len pre deti.
Cez FamilyLink si môžete nastaviť to, k akým hrám sa vaše deti dostanú. Niečo z rodičovskej kontroly taktiež môžete využiť bez FamilyLinku. Google Play je nastavený tak, aby indikoval obsah vhodný pre rodinu. Navštívte Google Play a prejdite do sekcie Rodina a vyhľadajte Family Star. Pomôže vám identifikovať obsah, ktorý vývojári označili vhodný pre deti. Odporúčaný vekový rozsah používateľa nájdete v hviezdičke v detailoch obsahu stránky. FamilyLink má funkcie na odmietnutie alebo prijatie aplikácií, ktoré si sťahujú vaše deti. V rodičovskom nastavení si vy určujete, akú aplikáciu si môže dieťa stiahnuť, prípadne ktorá je pre neho nevhodná. Ako rodič ste si istí, že dieťa bude mať vo svojom mobilnom zariadení len tie aplikácie, ktoré ho nejak neohrozia. Ak nemáte FamilyLink, je možné si to nastaviť priamo v rozhraní služby Google Play. Zapnite rodičovskú kontrolu a obmedzte obsah, ktorý sa dá stiahnuť alebo kúpiť v službe Google Play na základe úrovne zrelosti vašich detí. Ochranu heslom povolíte výberom možností požadovať overenie pri nákupoch. Používajte FamilyLink na kontrolu času stráveného v aplikáciách. Záleží na nás, na vás ako rodičoch, koľko času povolíte svojim deťom pri jednotlivých aplikáciách. Ak sú to aplikácie, ktoré podporujú vzdelanie, môžete tam nastaviť väčší časový limit. Ak je to zábava, môžete nastaviť menší časový limit. Táto funkcia vo FamilyLink je iba na použitie pre Android alebo Chrome. Alebo kedykoľvek skryte aplikácie pred deťmi. Ak nechcete, aby sa vaše deti dostali k niektorým aplikáciám, nemusíte si nastavovať časový limit, ale rovno ich zablokovať. Zakážte alebo povolte konkrétne webové stránky v prehliadači Chrome prostredníctvom FamilyLink. Pomocou prehliadača Chrome nastavíte filtre na prehliadanie webu. To znamená, že ak nemáte FamilyLink, v Chrome si môžete nastaviť obsahy, ktoré môže vaše dieťa vidieť. Zapnite alebo vypnite bezpečné vyhľadávanie s FamilyLinkom. Prípadne zablokujte rovno škodlivé stránky zo Safe Search priamo v prehliadači. Safe Search pomáha filtrovať škodlivý obsah vo výsledkoch vyhľadávania. Zapnuté Safe Search pomáha blokovať škodlivé obrázky, videá a web stránky z Google výsledkov. Deti sa radi pozerajú na videá. Vyhnite sa YouTube a vyskúšajte napríklad YouTube pre deti. Môžete ho použiť takisto dvakrát v dvoch smeroch. Jednak cez FamilyLink, prípadne cez priamo aplikáciu YouTube Kids. YouTube Kids je špecializovaná videoaplikácia šitá na mieru deťom so špeciálne ošetreným obsahom, rodičovskými kontrolami a filtrovaním. YouTube pre deti je produkt Google vytvorený od základu s ohľadom na deti a rodiny. Obsah generujú tvorcovia služby YouTube, ale pomocou schopností systémov Google sa snaží odfiltrovať obsah, ktorý nemusí byť vhodný pre deti. Cez FamilyLink, prípadne rovno v aplikácii, si môžete stanoviť obsah, ktorý chcete, aby vaše deti videli. Takisto si môžete nastaviť časové limity. Prípadne rovno v rozhraní aplikácie YouTube Kids môžete blokovať jednotlivý obsah, ktorý nechcete, aby videli. Prípadne, ak máte pocit, že tento obsah nie je vhodný a vyskytuje sa v YouTube Kids, môžete ho nahlásiť. Zároveň si tak môžete skontrolovať históriu pozerania. To znamená, že dostanete kompletný prehľad o tom, na čo sa vaše dieťa dívalo. Existuje obmedzený režim, ktorý pomáha chrániť skúsenosti so službou YouTube, keď spolu sledujete obsah na klasickom YouTube. Ak je povolený, nebudete môcť vidieť komentáre k videám, ktoré sledujete, aby ste predišli nechcenej diskusii.
Upozorňujeme, že služba YouTube vyžaduje, aby majitelia účtov mali 18 rokov. Avšak 13-roční si môžu zaregistrovať účet so súhlasom rodiča. K hlavnému kanálu YouTube by mali mať prístup iba deti staršie ako 18 rokov, prípadne od 13 so súhlasom. Ak rodič poskytol súhlas, prostredníctvom odkazu Family Link. Obmedzený režim YouTube zahŕňa obsah týkajúci sa nahoty, sexuálneho obsahu, nenávistného obsahu, škodlivého alebo nebezpečného obsahu. Aj keď služba YouTube usilovne pracuje na zabezpečení toho, aby všetky videá spĺňali pokyny pre deti, samozrejme je tu obrovské množstvo obsahu, ktorý sa každý deň odovzdáva na web. Existuje teda tak riziko, že niektoré videá sa dostanú do tohto filtra, avšak snažíme sa každý deň pracovať na tom, aby sa to neopakovalo. V YouTube si zapnite obmedzený režim, aby ste sa vyhli videám s obsahom pre dospelých. Spravujte prístup svojho dieťaťa k webovým stránkam pomocou prehliadača Chrome. Prístup dieťaťa k webovým stránkam môžete spracovať a spravovať, keď používajú prehliadač Chrome na svojom zariadení so systémom Android alebo Chrome. Nájdite aplikáciu vhodnú pre rodiny s deťmi. V službe Google Play vyhľadajte odznak s rodinnou hviezdou, ktorý vám pomôže rozhodnúť sa, ktoré časti obsahu alebo zábavy môžu byť pre vaše dieťa vhodné. Skontrolujte hodnotenie obsahu. Nastavte si filtre pre obsah na základe týchto hodnotení a rozhodnite sa, čo je pre vaše dieťa vhodné alebo nie. Nástroje, ktoré vám pomôžu chrániť celú rodinu. Osobné súkromie a bezpečnosť sú rovnako dôležité v online ako aj v offline. Nastavenie ochrany osobných údajov je potrebné aktualizovať na všetkých platformách, ktoré vaše deti môžu používať. Väčšina platform sociálnych médií, ktoré môžu používať, bude mať nastavenie ochrany osobných údajov, ktoré si ale musíte aktualizovať. Buďte veľmi dôslední pre nastavovanie súkromia. Každá sociálna sieť má toto nastavenie iné a je nutné ho manuálne preklikať. Zvyčajné vekové limity sú od 13 rokov. Jedným zo spôsobov, ako skontrolovať nastavenie ochrany osobných údajov pre svoje účty, je použitie kontroly osobných údajov na Google, ktoré vám umožňuje prístup a kontrolu nad vašimi nastaveniami. Skúste sa pozrieť na odkaz alebo kontrolu ochrany súkromia. Skontrolujte si dôležité nastavenie a údaje, pomocou ktorých Google prispôsobuje prostredie, na ktoré sa dívate. Pomôžte zaznamenať sebe alebo aj svojim deťom pokusy o phishing. Phishing je podvodná taktika, ktorá sa snaží získať vaše osobné údaje. Vaše deti si možno neuvedomujú, že by si ich ľudia mohli pokúsiť oklamať, aby si vzali svojich osobné údaje. Naučte ich, že mnohé e-maily, ktoré prichádzajú od cudzích ľudí, vyzerajú vám sympaticky, zábavne, ale môžu byť podvodné. Prejdite si spolu s deťmi tento kvíz a možno budete prekvapení, aké sofistikované techniky sa používajú na vylákanie osobných údajov. Nakoniec, najlepšou ochranou, ktorú môže mať celá vaša rodina, aj vy, aj vaše deti, sú bezpečné hesla. Vytvorte si jedinečné heslo pre každý z vašich dôležitých účtov, napríklad pre e-mail, bankovníctvo, použite iné heslo. Opakované použitie hesiel pre dôležité účty je riskantné. Ak niekto získa hesla pre jeden účet, bude mať prístup k vášmu e-mailu, adrese, dokonca aj k vašim peniazom. Zmente si svoje heslo a zapamätajte si ho. Dlhé heslá sú silnejšie a tieto typy vám môžu pomôcť vytvoriť si dlhšie heslá, ktoré sa ľahko pamatujú. Skúste použiť ako heslo napríklad text piesne, ktorú máte radi. Zmysluplný citát z filmu, úryvok z knihy alebo sériu slov, ktoré používate v rodine.
Ja ako hesla veľmi rada používam napríklad slová, ktoré vytvárajú naše deti. Používajte písmená, čísla a symboly. Hesla s rôznymi typmi symbolov môžu byť pre ľudí ťažšie uhadnutelné. Avšak pre vás môžu byť taktiež ťažko zapamätateľné. Informácie o obnove môžete nastaviť tak, aby ste predišli uzamknutiu alebo zabudnutiu svojho hesla. Určite sa v heslách vyvarujte osobných informácií, bežných slov, kombinácie mena vašich detí a narodenia. Stačí sa pozrieť napríklad na váš Facebook a veľmi ľahko získate informácie o tom, ako sa volá vaše dieťa, prípadne kedy sa narodilo. Určite sa vyhnite heslám ako vaša prezývka alebo vaše iniciály. Vykonajte kontrolu zabezpečenia svojich rodinných účtov. Vytvorte svoje osobné zariadenie a vyhľadajte ho na tejto adrese. Kliknite a prihláste sa. Skontrolujte svoje výsledky a podniknite kroky na zvýšenie svojej bezpečnosti. Nasledujúce kroky môžu pomôcť chrániť vaše dieťa online pred podvodmi alebo pred pozornosťou cudzincov. Skontrolujte ich nastavenie ochrany osobných údajov online, ich zariadení. Prejdite si so svojim dieťaťom nastavenie ochrany osobných údajov pre všetky stránky sociálnych sietí, aplikácií, do ktorých sa prihlasujú. Dohodnite sa s nimi na tom, že budú dieľať nejaké informácie a ktorým ľuďom tieto informácie poskytnú. Ak bola odsúzená totožnosť vášho dieťaťa, určite o probléme informujte všetky dotknuté webové stránky a požiadajte svoje dieťa, aby sa prihlásilo a okamžite zmenilo svoje heslo. Vykonaním týchto krokov na ochranu osobných údajov by ste tiež mali zabrániť tomu, aby nechcené osoby kontaktovali vaše deti. Je tiež dôležité, aby deti pochopili, že ak ich kontaktuje niekto, koho nepoznajú, aby ho hneď blokovali a viac s ním nekomunikovali. Ďalšia podpora od Google, ktorú môžete využiť. Centrum bezpečnosti. Určite si zájdite na Google Centrum bezpečnosti a preskúmajte rady a pokyny spoločnosti Google, ako aj informácie o nástroji Google, ktorý sme si dnes predstavili. Buďte internetovou legendou. Je vzdelávací program vyvinutý spoločnosťou Google, pedagógmi a psychológmi, ktorý je cieľom je umožniť mladším deťom, aby používali web bezpečne a rozumne. Určite si zahrajte s vašimi deťmi jednotlivé hry s malým robotom, ktoré určite budú veľmi zaujímavé a veľmi poučné možno aj pre vás rodičov. Objavte Google Centrum bezpečnosti. Napravo vidíte linky pre slovenský a český web a určite si prejdete jednotlivé body, ktoré sa aktualizujú a budete tak o mnoho bezpečnejšie sa pohybovať na internete nie len vy, ale aj určite vaše deti. Buďte internetovou legendou. A táto hra pomáha deťom precvičiť si zručnosti, ktoré potrebujú na to, aby boli smelými online prieskumníkmi v bezplatnej a ľahko ovládateľnej hre. Takisto pomáha rodičom sa cez rodinné aktivity zapojiť. To umožňuje rodičom, aby zábavným spôsobom povzbudzovali svoje deti učiť sa, ako sa chovať na internete. Sprievodca o tom, ako byť v digitále. Je vytvorený s cieľom pomáhať vám a rozprávať sa o technológiách s vašou rodinou prostredníctvom produktívnych rozhovorov a pomôcť vám identifikovať zdravé návyky, ktoré sú vhodné pre celú rodinu. Samozrejme, existujú aj nejaké podporné weby na internete, ktoré fungujú na Slovensku a v Čechách. Tu vám dávam pár tipov. Zodpovedne.sk
OCSK, prípadne kyberšikanovanie.sk. Určite si prejdete jednotlivé weby a nájdete tam veľké množstvo webinárov, vzdelania a samozrejme rozprávok a hier pre deti, ktoré im môžete pustiť, aby sa naučili to, ako sa bezpečne pohybovať na internete. V Čechách existujú samozrejme tiež zaujímavé weby, ktoré môžete navštíviť a ktoré vám pomôžu byť bezpečne online celej vašej rodine. Buď Safe Online, O2 Chytrá škola, alebo Jules a Jim. Čo si odniesť z dnešného webinára? Buďte prísni. Vytvorte si rodinné pravidlá o tom, čo zdieľať, ako zdieľať, ako dlho trávia vaše deti čas pri obrazovkách a skúste sa to dôsledne dodržiavať. Dávajte si pozor a buďte obozretní. Pomôžte odhaliť pokusy o phishing pomocou jednotlivých hier a buďte veľmi obozretní pred tým, čo prichádza do vašej e-mailovej schránky a ako vás to môže ohroziť. No a nepoľavujte. Chráňte si svoje súkromie a informácie, pretože je to to najdôležitejšie, čo môžete na internete stratiť. Ďakujem vám za pozornosť. Tento webinár je v podstate takým prvým krokom k sérii ďalších webinárov, na ktoré sa budete môcť prihlásiť a samozrejme tam budeme sa baviť o mnoho hlbšie na základe jednotlivých tém. Ďakujem vám za pozornosť a prajem príjemný deň.